Dobrá žena nie je hračka, je darom, nie je hrou. Je požehnaním. Nedá sa vrátiť, nahradiť ani vymeniť. Jej hodnota nie je určená trendmi, pohodlnosťou ani dočasnými túžbami. Jej cena je nadčasová a jej srdce je čisté. Jej dobrota pramení z charakteru, nie z povinnosti. Rozhodne sa byť láskavá, aj keď jej svet dáva všetky dôvody nebyť. Stojí vzpriamene, aj keď sa ju život snaží zlomiť. Je silná nie preto, že nikdy nepadne, ale preto, že sa vždy znovu postaví. Vždy sa dokáže povzniesť. Vždy bude požehnaná a vždy dostane to, čo si skutočne zaslúži, pretože Boh stojí pri nej. Keď sa ju iní snažia stiahnuť dole, on ju pozdvihne vyššie. Keď ju ľudia berú ako samozrejmosť, on jej pripomenie jej skutočnú hodnotu. Žena, ktorá sa rozhodne zostať dobrou a kráčať ďalej, aj keď je to ťažké, je tá, ktorú treba milovať, oslavovať a vážiť si. Je to žena, ktorá premieňa bolesť na silu, zlomené srdce na uzdravenie a prekážky na vnútornú pevnosť. Ak máš vo svojom živote dobrú ženu, nikdy ju neber ako samozrejmosť. Váž si ju, oceň ju a drž ju blízko pri sebe, pretože dobrá žena je vzácnym požehnaním, pokladom, ktorý mnohí hľadajú, no len málo k tomu skutočne rozumie. A napokon zvíťazí. Nie preto, že to hovorí svet, ale preto, že jej srdce, jej viera a jej sila si to vyžadujú.